Prijať. Hop. Už je tu priestor na to cvičenie dneska aj. Ale cukky, prijať. Uči. Šolen. Vďaku. Musíš, keď tlačíš, trošku povolíš a vráti sa na to. Nemusí trápiť. A idete z nej, ale čo to počúva? Lebo táto vyvokuje. Táto začne pracovať. Keď to nasadne, tak to sa ešte to ale to proste sa nepresne, že zna... Potekaj ešte ura, dobre? Ura váza, tak. Položím dole. Ura váza, keď musíte si skontrolovať, úker od vás prichádza z tejto strany a vráca sa na túto stranu. Jame. Aby ste videli probáciu so zbraňou. Stále sa snažíte, aby tá zbraň išla do ruky, nejak by ste ju chytali, keď odchádza preč. Sa vám to nemusí podariť. Do ruky. Držanie. Dozadu. Rej. Zbraň. Ak je zbraň boken, katana, vstup, prijať uči, dozadu, na druhú stranu, dole, cuky, so zbraňou. Jodori, spomeniem si rýchlo, tantodori, jodori, to znamená útočím na mňa, respektíve aj tie útočí, uke, a ja sa bránim technikami. Dneska sme brali sokomen irinage, prijať, dole, odobrať zbraň. A dali sme tenšinage, prijať, zbraň, tenšinage, dopredu, ruka vystretá, smerujem do jeho centra, hore, dole na zem, ako tak aj klasika vonku. Vykryť to, čo dole, pozor, som sa neudrel, vstupovať dole, po rovine otočom, ani odobrať zbraň. Zamším, chvíľočku, netreba tam 10 minút stať, chvíľočku, nadvážim kontakt, dozadu, aby to malo každú tú časť tej techniky. Odídem preč, končím so zbraniami, odkážam zbraň na miesto, ktoré nikomu nezavadzala. Neprekračujem zbranie, neberiem cudzie zbranie, to už bez opýtania. Štandardné veci, čo v podstate, ak budete s zbraniami cvičiť, či je to judo, viete do aikido, alebo Joseikan školy, všade, kde sa cvičí s zbraniami, v podstate základná etiketa cvičenia s zbraniami. Základné princípy. Tie vás majú každá škola iná, ale v podstate, keď zoberieme, máme jednu hlavu, dvoje ruky, dvoje nohy, zasahuje zraniteľné miesta. Takže postupne sa tie techniky aj tak prechádzajú, a keby ste videli cvičiť majstrov, a neviem, z ninjutsu, z jiu-jitsu, z činna, hwarangdo škôl, tých vrcholných podaniach sú to v podstate veľmi zhodné techniky. Tak sa hovorí, tie cesty na tú horu sú viaceré, ale ten vrchol je ten jeden, kde dochádzame. My sa snažíme dostať. Ale